Ahojte, práve krásny dník a vítam vás v novom videu. V dnešnom videu vám tak nejako zhrniem do jedného videa celú moju fitness cestu od úplných začiatkov až po koniec. Dôvod, prečo vám to chcem zhrnúť, je ten, že ja som iba človek, učila som sa vlastne tak za cesty, spravila som na začiatku strašne veľa chyb a možno to, keď vám ukážem, ako ja osobne som tie chyby spravila a vtedy som si nechcela priznať, že to robím zle, aj keď mi to niektorí ľudia možno vraveli a podobne. Ja začnem úplne od začiatku. Ja som si na to prichystala osnovu, pretože som vedela, že je toho strašne veľa a nechcela som nič zabudnúť. Takže moja fitness cesta sa začala veľmi skoro, pretože ja som sa od 10 rokov venovala krasokorčulovaniu s tým, že vlastne som chodila aj na športový gympel, takže som trénovala v podstate takmer každý deň. A s krasokorčulovaním som skončila, keď som maturovala. Ja som vtedy mala 17 rokov a vlastne ten rok som mala oslaviť 18. narodeniny. A vtedy som skončila aj s krasokorčulovaním. Keďže v tomto veku, ten 17-18 bol taký ten vek, keď som sa začala nejak tak bližšie zaujímať o svoju postavu, o to, ako vyzerám a podobne, tak vtedy som vlastne začala aj cvičiť a držať rôzne diety. Podotýkam, že to som mala asi 49 kg a myslela som si, že som tlstá. Ja inak možno, že niekde tuto dám aj také fotky, pretože by to bolo zaujímavé, pretože ja keď si teraz pozriem tie fotky, tak sa smejem. Áno, určite vám tam pridám fotky, aby to bolo zaujímavejšie, takže tu určite budete niekde vidieť fotku, kde som si myslela, že som tlstá. Vtedy som vlastne začala teda držať rôzne diety a myslím si, že také tie dietné dni bol môj príjem kalorický, možno 800-900 kalórií. Na večeru som väčšinou jedla už iba zeleninu, cez deň som stala nejakú mozzarellu, na raňajky vajíčka a podobne. Myslím si, že vo väčšinu dní som tú hranicu 1000 kalórií určite nepresiahla. Samozrejme, tieto diety boli z reálneho hľadiska totálne neudržateľné, takže vždy mi to po pár dňoch stroskotalo. Potom, keď som mala tak nejak 19, tak som sa začala viacej zaujímať o taký zdravý životný štýl. Začala som intenzívnejšie cvičiť. Myslím si, že vtedy som cvičievala aj každý deň. Dosť som vtedy behávala a samozrejme, že som sa viacej zaujímala o to kardio, než o posilovačky, pretože stále bola moja priorita vlastne schudnúť a vôbec ma tak nejako nezaujímalo to, či mám nejaké svaly, či mám nejakú silu. Proste chcela som byť chudá. Tu sa dostávame do obdobia, keď som sa sťahovala do Anglicka. Ja si inak dosť tieto veci pamätám nie podľa rokov, ale podľa toho, kde som sa momentálne nachádzala. A ja keď som šla do Anglicka, tak už som sa tomu fitness venovala tak, že už som aj posilovávala a už tie tréningy začali aspoň ako tak vyzerať, ale stále prevládalo v tých tréningoch to kardio. No a keď som išla do Anglicka, tak som si povedala, že začínam úplne od znova a idem na sacharidové vlny. Vtedy bolo, ak si pamätáte, sacharidové vlny, obrovský boom, robila to každá fitnesska, takže samozrejme som to musela robiť aj ja. A keďže sacharidové vlny na mňa nefungovali, tak som potom prešla na úplne nízkosacharidovú dietu. Tá nefungovala, tak som sa znovu vrátila k sacharidovým vlnám. Každopádne všetky tieto moje hokusy pokusy mi totálne, ale že totálne pokazili moje trávenie a to, ako moje telo začalo spracovať potravu. Toto bolo vlastne stále v Anglicku. Ja som v Anglicku potom začala dosť aj priberať, pretože tie drastické nízkosacharidové diety viedli ku tomu, že som sa začínala prejedať a dokázala som zjesť na posedenie aj dve krabice cereálií a podobne. A dosť často som jedla proste jedla, ktoré mi vôbec nechutili, ale len som potrebovala niečo zjesť. Ja som dosť o tomto vravela v jednom mojom videu a záchvatové prejedanie, ak sa nemýlim, tam myslím si, že som to rozoberala tak viacej do detailov, takže ak by vás to zaujímalo, ako som to mala so záchvatovým prejedaním, tak určite mrknite aj na to video. A vlastne keď som odchádzala z Anglicka, tak už som mala váhu nejakých, myslím si, že 54-55 kg som mohla mať a snažila som sa dostať na tú pôvodnú váhu tých 49 kg, ktorú ešte pár rokov dozadu som považovala za vysokú, teraz to bol môj hlavný goal. Ja som sa potom z Anglicka vlastne presťahovala na Mallorke a tam sa moje záchvatové prejedanie úplne, ale že úplne vyvrcholilo a tam som mala, by som povedala, už aj také príznaky bulimie a niekedy, keď som sa veľmi prejedla, tak som to automaticky šla vyvrátiť.
A potom som bola v štádiu, kde som si začala googliť akože bulimiu a kedy vlastne si môžete povedať, že máte problémy s bulimiou a podobne. A v jednom článku bolo napísané, že už iba to, že si tento článok čítaš, tak znamená to, že vlastne sa to dá nazvať, že trpí človek bulimiou. A vtedy to bol taký úplne pre mňa, že ups, niečo treba zmeniť, úplne taký wake up call, že niečo treba zmeniť a začala som sa vlastne na tú stravu pozerať trošku inak. Ja som sa tedy dala na flexibilné stravovanie a snažila som sa konzumovať jedlá, ktoré som mala rada, ale v takej miere, aby mi to všetko zapadalo. A snažila som sa stravu si dať trošku vyššie a zvýšiť ten pohyb, aby som mala viacej toho pohybu a nemusela sa tým pádom tak týrať s tým, že musím držať nejakú dietu. Ja si myslím, že ja som potom vlastne ku koncu toho, ako som bola na Malorke, bola už úplne v pohode. Teda aspoň v rámci možností. Vtedy som na Malorke bola aj dosť aktívna, tam som sa trošku viac začala venovať behu a strašne veľa času som strávila vlastne na nohách alebo na korčuliach alebo na bicykli, takže tam ten pohyb išiel o dosť hore. Potom som sa vrátila na Slovensko. Na Slovensku sa mi to, by som povedala, začalo dosť upravovať a pomohlo mi, až keď som sa presťahovala do USA. Čo je tak trošku taký paradox, pretože USA väčšinou ľudí pokazí, ale ja som to mala úplne naopak. Sice prvé 2 mesiace v USA som mala tiež ešte také kritické, pretože tá strava bola pre mňa nová a moja hostrodina hlavne vtedy nakupovala plné boxy, KitKat, Reese's a podobne. A to bolo doslova také tie boxy, čo kupujete niekde do obchodu, že máte celú škatulu plnú toho. Takže a ono to bolo hneď pri vchode, čiže ja keď som vlastne prišla domov a išla som cez tú chodbu, takže som si to len schmatla a išla som do izby a tam stojila. A takto keď si to schmatnete vždy, keď idete okolo tej chodby, tak to je dosť smutné, pretože som vtedy zjedla aj 10 Reese's a nejaké 3 KitKaty za deň, takže asi tak. Keď som bola v USA a začala som úplne intenzívne cvičiť, už tréningy dávali zmysel, pretože už som mala všetko naštudované, už som zdvíhala váhy, cvičila som s váhami, už som sa nezamerávala nejako iba na to kardio, ale po tej tréningovej stránke vlastne už to bolo na dobrej úrovni, ale stále mi teda robila problém tá strava. Ale aj napriek tomu som v USA potom nejakým spôsobom začala dosť chudnúť a znovu som sa vlastne vrátila k takému tomu flexibilnému stravovaniu, ktoré mne vyhovovalo úplne najviac. Ja som potom v USA mala jedno obdobie, kde som vlastne odtedy, čo som mala tých 49 kg, schudla úplne najviac. Samozrejme, ak teda nerátam to obdobie vlastne po autonehode, kde som tiež veľmi veľa schudla, ale toto bolo rok pred autonehodou, ja som vtedy šla na Slovensko a vtedy som mala myslím okolo nejakých 52 kg, znovu ja vám tu niekde ukážem fotku a to bolo taká moja najlepšia váha a myslím si, že vtedy som bola úplne tak najviac vyrovnaná aj s jedlom, aj čo sa týkalo tých tréningov a toto som vlastne chcela povedať, že ku tomuto všetkému vlastne k tej rovnováhe v USA mne veľmi pomohlo to, že som celú takú tú fitness, celý taký ten fitness svet už nezačala vnímať z hľadiska vyzerať čo najlepšie, ale začala som to vnímať z hľadiska byť silnejšia. A to vlastne hlavne kvôli tomu, že ja som vtedy začala bežávať Spartan Race. Vtedy som už aj tie tréningy prispôsobila teda tomu, aby som na tých pretekoch bola rýchlejšia, silnejšia a aby to umiestnenie bolo čo najlepšie, aby som každý pretek vlastne bola na tom lepšie a aby každý ten pretek bol pre mňa osobne ľahší, pretože ja toho zvládnem viacej. Čiže tým pádom, ako som upravila vlastne aj ten tréning, tak tá strava už išla tak nejako s tým, pretože som sa stravovala, nie preto, že som mala chuť, nie preto, že som sa nudila, ale stravovala som sa preto, aby som mala vlastne energiu. A tam nejako som prišla ku tomu balansu a hlavne som si uvedomila, že to, že zjem jednu čokoládu počas dňa, ešte neznamená koniec sveta a hlavne to neznamená to, že som zjedla jednu čokoládu, tak teraz môžem zjesť úplne všetko, čo vidím. Proste zjedla som nejakú čokoládu a bolo to fajn. Dala som si trošku rýže menej na večeru alebo podobne. Niekde som katla tie kalórie alebo som si dala o jeden cvik naviac. Že som tam vždy našla nejaký ten balans a to
bolo úplne to najpodstatnejšie. Tak som bola už ku koncu v USA, keď som už mala rovnováhu, tak ja si myslím, že ja som vtedy mala kúsok nejakej čokolády alebo nejakej sladkosti úplne, ale že úplne každý deň a už vôbec som to nebrala tak, že je to niečo zlé, ale proste som to brala, že to je súčasť mojej stravy, by som povedala, a stravovala som sa tak, že nejakých 70%, 70-80% boli vlastne zdravé jedlá a zvyšok 20% boli jedlá, ktoré neboli až tak nezdravé, ale dopriala som si ich, pretože som vedela, že keby si ich odopieram, tak mám na ne ešte väčšiu chuť a vlastne sa dostanem tam, kde som bola predtým, ku záchvatovému prejedaniu a podobne. No a odtedy od USA už aj ako som prišla na Slovensko, tak už mám v tom taký balans a nejak nedietujem a dám si aj čokoládu a niekedy možno zjem aj 5 čokolád za deň, ale proste už to neberiem tak, že je to niečo strašné, skôr si z toho kvázi robím srandu, by som povedala. Berem to viacej tak s humorom, niekedy proste mám aj týždeň taký, keď jem iba hlúposti, ale už vôbec nepociťujem taký ten pocit viny. Ja aj keď som stretla strašne veľa vlastne báb, ktoré sú rôzne fitness influencerky a podobne, tak verte mi, že Každá jedna to robí, aj keď samozrejme, že si to človek nepostne na Instagram, ale nikto sa nestravuje 100% zdravo, nikto sa nestravuje 100% každý deň, 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku, úplne presne podľa jedálnička nejakého alebo podľa nejakej diety, alebo proste presne tak, ako by sa mal. Proste vždy je tam niečo, čo si ten človek dopraje. Len vy to možno nevidíte a hlavne teda u tých fitness influencerov a podobne, pretože to väčšinou človek nepostuje na Instagram. A toto bolo presne to. Ja som sa tiež osobne veľmi porovnávala s inými fitness influencermi, pretože som videla, že oni sa stále stravujú zdravo. A potom som nejakých stretla v reálnom živote a zistila som, že vlastne to tak vôbec nie je, že sú na tom úplne tak isto, ako som na tom aj ja. A že aj oni majú chvíľky, keď ich niečo naštve, tak si zoberú celú škatulu zmrzliny a zjedia ju za jedno posedenie, proste večer pri Netflixe. Takže je to úplne normálne a myslím si, že viacej ľudí by si to malo uvedomiť, teda, že to tak je, aj napriek tomu, že vlastne sociálne siete sa nám snažia povedať opak toho. A preto napríklad mňa aj veľmi mrzelo, že ja keď som niekedy pridala niečo nezdravé na Instagram, tak vždy sa našli nejakí ľudia, ktorí mi napísali, že čo máš na tom tanieri, proste to vôbec nekorešponduje s tým, čo tu prezentuješ, to vôbec nie je zdravé, ako môžeš niečo hen také jesť, keď prezentuješ zdravý životný štýl a podobne. A to isté sa mi vlastne stáva aj na Slovensku, ako som sa vrátila, keď ma niekto videl, že jem čokoládu a podobne, tak ale Linda, to, ty sa tak zdravo stravuješ, prezentuješ a takéto niečo si dáš. A ja keď takéto niečo počujem, tak už na to ani nereagujem, pretože nemám energiu na to, aby som to dookola omielala nejakým ľuďom, ale pre mňa zdravý životný štýl je tak trošku aj balans a keď mám na niečo chuť, tak si to dám, som spokojná. A viem sa potom sústrediť aj na ostatné veci, pretože keď si niečo odopieram, tak na to non-stop myslím. Tým pádom ide aj moja produktivita dole, pretože sa nesústredím na to, čo mám robiť, ale iba na to, ako strašne by som si dala tú čokoládu, ktorá je tam v kuchyni. Hej. Takže to je len taký príklad toho, ako nás trošku vedia v tomto ovplyvniť aj tie sociálne siete. Už tu budem končiť, pretože toto videjko sa trošku preťahlo. Pevne verím, že ho trochu postriham a nebude až také dlhé. A teda, že vás bavilo až do... Určite mi napíšte, či ste si nejakými podobnými takými etapami prešli a aj vy. A hlavne mi napíšte, či ste si už našli svoj balans alebo stále na tom pracujete. To bolo pre dnešné video všetko a ja verím, že sa vidíme v ďalšom videu. Ahojte!